Ja som sa chcela opýtať takú vec, že či už máš nejaký darček pre tatina na Vianoce? Ešte nie. Niečo pripravené, lebo asi by si zaslúžil nejaký pekný Samozrejme, darček. Samozrejme, že on zaslúži si to. A či by si chcel? Stále sa o mňa stará. Ja viem, ja to vidím. Ja som zažila niečo podobné, takže sa viem vcítiť do kože Bennyho, keď nám odišiel otcino tesne pred Vianocami a tie prvé Vianoce nie sú jednoduché, ale Benny je silný chlapec a spolu s tatinom sú taká pevná dvojka, tak to určite zvládnu. Mne celkom vyhovuje, že Sandra zobrala Bennyho trošku z domu. Môžeme mu spraviť jedno prekvapčo? No samozrejme. Máme tu dole už pripravený pre neho vianočný stromček. Ja si myslím, že on neodmietne. Dobre, tak začínajú sa. Pozeraj aj ty a ja budem pozerať a čo nám padne do oka, tak to berieme. Tono, kde budeme robiť stromček? No jasne, že živý. Bratu. No vieš čo, by každý chlap mal dostať pod stromček? Ponožky. Tono, do červena môže byť ten stromček? By som bol rád, lebo toto bola farba mojej manželky. Dal si si ty taký záväzok pri tom odchode manželky, že potiahneš to sám v mene obidvoch? Ja som dala jej záväzok, že proste kým budem žiť, hýbať sa, tak všetky moje síly, všetko akože pre Bennyho. Ona mi povedala, že z toho nebička nám bude pomáhať. No, stromček dozdobený, čakáme na Sandru a na Bennyho. A ešte samozrejme darčeky, to je dôležitá vec pre mladého youtubera. Takže prosím vás, nový dron, nová kamera, nový počítač, nové kamerové popruhy. Na komu bolo? Dobre. Dobre? Vládeš? Veľmi dobre, áno. Čo to máš? Benny niečo pripravil. Áno. Môžem otvoriť? No môžeš. A to čo mám, Vianoce alebo čo? Pre teba. Ďakujem ti. Dobre sme to vybrali. Ďakujem pekne. Mieni to. Aj tebe, aj Sandre. Veľmi rada. A ja ti veľmi ďakujem, že si mi pomohla vybrať tie oblečenia a všetko. A ja sa teším, že som ti mohla pomôcť. Ďakujem. Poďme teraz do obývačky. Wow. Jo, nemyslíš to vážne. Ty brďo. Stromček je jedna vec, ale to tam na tej stoličke je niečo, nie? Ja som slepý. Ďakujem ti vám tak. Majte požehnané vianočné sviatky, Benny, dobre? Držte sa, budeme s myslou a s vami a určite nielen my, ale veľa, veľa ľudí, ktorí vás poznali cez televíznu obrazovku. Všetkým vám veľmi pekne ďakujem a veselé Vianoce vám prajem.